Pomoc hasičov si v deň svätého Mikuláša vyžiadala mamička dvojročného chlapčeka. Potom, ako z bytu vyšla na chodbu, malý výmyselník zamkol znútra dvere, odomknúť ich však už nedokázal. A tak sa k oknu na druhom poschodí museli dostať hasiči pomocou plošiny. Rozbili okno a vošli cez ne do bytu, aby mladému domácemu pánovi pomohli znútra byt odomknúť. Ten si návštevu, keď cez okno vošli hasiči a nie Mikuláš, užíval bez stresu, bezpečnému náručiu mami sa však mimoriadne potešil. Mesto Komárno oznamuje, že dňom 1. januára 2017 vstúpia do platnosti nové zásady o podmienkach zriaďovania a prevádzkovania letných terás na území mesta Komárno. Žiadajú všetkých prevádzkovateľov letných terás, aby si žiadosti o zriadení letných terás podali najneskôr do 31. januára 2017 na predpísanom tlačive. Viac informácií na odbore správy majetku Mestského úradu v Komárne. Príjemnú predvianočnú atmosféru vytvára nový stromček v centre nášho mesta na Klapkovom námestí. Ten predchádzajúci sa zlomil pod náporom silného vetra, preto ho museli spíliť, ale námestie neostalo bez stromčeka. Našťastie rodina Bakošovcov z Provázekovej ulice darovala mestu nový vianočný stromček, ktorý je už slávnostne vyzdobený a teší nielen deti, ale aj dospelých. Darcom aj touto cestou ďakujeme a všetkých Komárňanov pozývame na Klapkovo námestie a nádvore Európy, kde sú stánky s vianočnými dobrotami a rôznymi výrobkami remeselníkov. Mestskú športovú halu počas uplynulého víkendu opäť zaplnili mladí športovci. Tentoraz sa pod taktovkou Šejeho gymnázia uskutočnili okresné majstrovstvá v basketbale, kde sa do finále dostali 4 družstvá. Družstvo organizátora, čiže gymnázium pomenované po tvorcovi teórie stresu, ďalej basketbalisti z gymnázia Ľudovíta Jaroslava Šuleka, zo stavebnej priemyslovky v Hurbanove a zo Združenej školy obchodu a služieb v Komárne. Víťazstvo z turnaja stredných škôl nášho okresu si odniesli športovci zo Šulekovho gymnázia.